Trnava v podstate má veľmi zaujímavú históriu, je to jedno z najstarších slobodných kráľovských miest, čo už samotné je veľmi zaujímavé, pretože vlastne to udelenie privilégia, ktoré všetci dobre poznáme v roku 1938, v podstate predznačilo celý ten vývoj, pretože to umožnilo rozsiahly ekonomický rast celého tohto mesta. Určite ten zámer bol tak, že postaviť tu nejaký stabilný festival, ktorý by mohol fungovať behom jarmoku, ktorý by samozrejme každým rokom nemusel by byť, dajme tomu, väčší, ale prinášal by niečo nové, niečo zaujímavé, postupne sa zlepšoval, pretože aj my v podstate tie rekvizity postupne budú pribúdať, každým rokom si môžeme narobiť nové a nové. A radi by sme vytvorili možno takú tradíciu, aby ten jarmok už neprekvital v podstate len do nejakej burzy a aby to malo aj nejaký historický rozmer a možno aj pre ľudí ukázať iný spôsob zábavy. Aj pre nás, pre dve skupiny je to zaujímavá možnosť pribrať nových ľudí. Práve sa hráme kocky. Tieto kocky boli v podstate používané už vo veľa skoršej dobe, ako reprezentujeme my. Boli používané už za čas starovekého Ríma. Väčšinou býval materiál kost, čiže kostené kocky, možno preto sa v Čechách používa názov kostky. Vyrostá na to, aby jednúť zvládel, s takovým kontraktem na svet prichádza i človek, aby jednúť skrz smrť časnú dokonal krátký vek. Taký bojový pokryt, také jednoduché citoslovci, že wow. Ale inak v tom stredovekom jazyku asi nejak nie. Už sme dostali takú pripomienku, že by sme sa mohli naučiť stredoveky nadávať, že by to bolo také vhodné to pustiť do tých vystúpení. Ale inak ešte zatiaľ ten stredoveký jazyk nejak moc neovládame. To, čo robí naša skupinou typickou a je vystúpenia typickým, je trnavčina. Ten jazyk je to, čo nás robí výnimočné oproti ostatným skupinám, takže preto tá trnavčina je taká typická pre kompániu trnavských hodnierov. Si se tu narodil, bys mohel umríti, proč tam tehdy mlyny staváš, odkud máš hodíti? Nemúdrosť je z veľkú prácu, tam hnízdo stáváti, kde ani ty, ani hnízdo nemôže trváti.